Drahí priatelia Slovenky a Slováci, oslavujeme Štúra. Prečo ho oslavujeme? Pretože nemáme významnejšiu osobnosť v našich dejinách, ale nestačí len oslavovať. Pýtajme sa, čo by dnes Štúr povedal nám? Čo by povedal nám tu, čo sedíme a celému národu? Bol by nadšený z nás, alebo nie? Ja si myslím, že nebol by nadšený, lebo jednak sme ustrachaní, asi by nám povedal, nebojte sa, Slováci. A jednak by nám povedal, nekradnite, Slováci. On žil v chudobe. Štúr žil v chudobe. Francisi sa zbierala, Jozefi, superintendent východného dištriktu, pomáhali mu, aby prežil. A navyše, okrem toho, Slováci, žeňme sa, majme deti, majme rodiny, ale si všimnime, že ten Ľudovít Štúr sa neoženil len preto, že nechcel osobné slasti dať pred šťastie vlasti. My takí už asi nie sme. Ale buďme aspoň túto chvíľu, dnes, teraz, a buďme ešte jeden týždeň, dva týždne, tri týždne. A pozývam vás všetkých na Devín, na budúcu sobotu, lebo tam bude aj pán evanjelický biskup Krivda a tam budeme oslovať Štúra takisto a na pokračovanie. Ale nezabudnime, majme radšej vlast ako sami seba. Ďakujem, že ste prišli. Vážení zvolenčania, milí hostia, všetci tí, ktorí ste prijali pozvanie sem do Zvolena pri príležitosti oslav 200. výročia narodenia Ľudovíta Štúra. Už nám zvonia na úvod oslav. Takže tento rok je vyhlásený rokom Ľudovíta Štúra. Bude sa dnes v znamení rôznych spomienkových oslav, rôznych akcií, udalostí, ktoré vyvrcholia v októbri tohto roku, kedy si budeme pripomínať 200. výročie Ľudovíta Štúra. Verím, že všetci z nás si postupne osvojíme jeho myšlienky, jeho život a že aj týmto spôsobom prispiejeme k národnému sebavedomiu nás všetkých. Prajem vám všetkým príjemný deň. Ďakujeme, pán poslanec. Vážení hostia, bratia a sestry, v cirkvi sme svetili. A vidím, že už prišiel aj pán predseda Mladej Matice Marian Gešper a zároveň druhý podpredseda Matice Slovenskej. Poprosím ho, aby prišiel na pódium. V krátkej chvíli ešte ospravedlním pána ministra školstva, ktorý včera prišiel a osobne sa ospravedlnil, že nemôže prísť dneska. Prišiel aspoň medzi študentov na súťaž Štúrovo pero a už nám dozvonilo, takže môžeme pokračovať. Ďakujem. Vážení hostia, bratia a sestry Kristu Pánu, v cirkvi sme prednedávnom svetili veľkonočné sviatky, keď sme si pripomínali veľkú udalosť a síce, že Kristus Pán vstal z mŕtvych. V tomto období sme svedkami toho, že aj príroda sa prebúdza k životu, že začínajú púčať stromy. V Biblii v písme svetom sa tiež hovorí o stromoch a v Evanjeliu máme takú správu, že sú aj také stromy, ktoré prinášajú dobré ovocie, dobrú úrodu. Ak dnes myslíme na Ľudovíta Štúra pri jeho 200. výročí od narodenia, ktoré bude v októbri, tak môžeme smelo povedať, že to bol človek, ktorý priniesol veľmi bohatú úrodu. Bol zástupcom za slobodné kráľovské mesto Zvolen a vtedajší rímskokatolický pán farár Kozaček ho veľmi podporoval, aby ako kandidát za Zvolen bol zvolený a delegovaný na uhorský snem. Tam bolo vidieť veľmi pekne na tom, ako veci národné dokázali spájať aj evanjelickú a rímskokatolickú cirkev. Ľudovít Štúr patrí k tým vodcom národa a našej evanjelickej cirkvi habsburského vyznania na Slovensku, na ktorého sa oplatí spomínať, lebo bol vedúcou osobnosťou štúrovského hnutia,
politikom, učiteľom, básnikom, novinárom, redaktorom, jazykovedcom, pedagógom na Evanjelickom liceu v Bratislave. Dôležité je spomínať na našich predkov aj preto, aby sme vedeli, čo pre našu krajinu a pre náš slovenský národ v časoch ťažkých urobili, keď bol revolučný pohyb v 19. storočí. My dnes ďakujeme trojedinému Pánu Bohu a chceme to urobiť aj zajtra v chráme Božom na slávnostných službách Božích tu vo Zvolene, takisto o týždeň v sobotu na Devíne, kde si chceme pripomenúť, že na sviatok Juraja 24. apríla Ľudovít Štúr so študentmi Evanjelického lícea prišli na Devín a dali si aj slovanské mená. Takisto chceme spomínať v Uhrovci, čo bude aj televízny prenos v poslednú októbrovú nedeľu. A my ešte vo Zvolene si, ako západný dištrik Evanjelickej cirkvi, chceme Ľudovíta Štúra pripomenúť 7. novembra prehliadkou spevokolov, ktorá sa uskutoční práve v tomto našom chráme Božom vo Zvolene. Na tieto podujatia srdečne všetkých pozývam. Ďakujeme pekne. Poprosím. Treba nám sláviť našich predkov za to, že boli ľuďmi odvahy, že dokázali myšlienku slobodného slovenského ľudu presadzovať v dobe, keď to bolo náročné. A treba ďakovať za to, že magistrát mesta Zvolen v 19. storočí zvolil za poslanca za mesto Zvolen práve muža, ktorý horlil za slobodu Slovákov. Vďaka za tie chvíle, nech je Bohu chvála za všetko. Ďakujem. Ďakujeme pánovi dekanovi. Dobrý deň. Je mi cťou vás privítať na národných oslavách 200. výročiu narodenia Ľudovíta Štúra za občianske spoločenstvo Štúrov Zvolen. Tento rok si aj my pripomíname nielen 200. výročie narodenia Ľudovíta Štúra, ale aj 50. výročie vzniku projektu Štúrov Zvolen. A preto celý rok sa bude dniesť pod 4 podujatiami v tomto duchu, v týchto významných oslavách, významných výročí. Chcem vám ešte odovzdať pozdravy, pretože prebieha teraz je odovzdávanie cien v celoslovenskej súťaži práve jedno z podujatí Štúrovo Zvolena, Štúrovo Pero od študentov stredných a vysokých škôl, pretože majú teraz to vyhodnotenie a nemôžu sa zúčastniť tohto slávneho aktu, slávneho zhromaždenia. Chcem aj povedať to, že Zvolen už bude vždy spätý práve preto, ako sme počuli, že vyslalo svojho vyslanca za mesto Zvolen, poslanca do Uhorského snemu, Ľudovíta Štúra, tak bude s ním spätý ako Štúrov Zvolen aj do budúcich generácií. Pretože 50 rokov, čo som spomenul, Štúrovo Zvolena, kedy v 1965. bol prvý ročník celoslovenskej oslavy práve slovenčiny a slovenského jazyka Štúrov Zvolen, ktorého autorom je Ján Miroslav Pinka, tak už od tohto roku sa teda tento názov a Zvolen spája so Štúrom. Čiže som veľmi rád, že už tretia generácia recituje na celoslovenskej súťaži s podobným názvom, s rovnakým názvom retoriku Štúrov Zvolen. Takže ďakujem pekne za všetko, za účasť a prajem ešte príjemný zbytok dňa a dovolte mi pozvať vás na záver ešte na gala večer, ktorý organizujeme spoločenstvo Štúrov Zvolen v divadle Jozefa Gregora Trajovského. Ďakujem pekne. Srdečne ďakujeme.
Vážení páni, veľmi pekne ďakujem vám všetkým za každé jedno slovo. Vidíte sami, a nie len vy, ktorí ste prišli s týmito krásnymi slovami, ale vy všetci, ktorí ste tu na námestí, vy ste dôkazom, že Štúrov odkaz žije. Štúrov odkaz žije a žije v každom z nás a bude žiť. A toto je len slabý kamienok vo veľkom jazere, nechcem povedať, že v mori. A verím, že sa takéto akcie budú len množiť, aby sme sa mali možnosť spájať, spolupracovať, aby sme sa nebili, ale mali jednu víziu a spoločne docielili toho viac ako každý sám.